I think it all came back when I was looking back at you. Oh, how I've missed those sights. You must have missed mine too. Did you breathe me in? If you would only know that you're in my air, for every second, everywhere I go. So why are we hiding in these crowded places? 'Cause when our eyes meet, we drop our poker faces. Yeah, we keep on acting like we left no traces. But when our eyes meet, we drop our poker faces. Hei, Stalko. Ja. Hva er det? Hei, far. Oi. Hva? Hei. Ale já mám baterku. Simonka, pomalý. Ty kokos, to je reálně velké. Wow. Čo, já mám baterku. Ještě nie. Ale tam už nepojdeme asi dozadu, tam už je moc nízko. Tak sme dosť ďaleko prešli. Paráda, že? Odpod nás, máš to tak? Odpotím vás, maminku, počkaj. Čaute, zdravíte, vítajte pri ďalšom vlogu. Dnes sa nachádzame pri Trenčine, konkrétne pri pútnickom mieste Skalka. Trošku som to nedomyslel, pretože kláštor sa otvára až na Veľkú noc, takže nie ako v apríli, ale nevadí. Teraz, ako ste videli, sme preskúmali jaskyňu, ktorá tu je, Opatovskú, 230 metrov. Nedali sme to celé, je tu s nami aj Simonka, takže aby sme tam nespadli. Ale celkom aj s ňou sme prešli dobrý kúsok. Je to naozaj krásne, počasie je krajšie až ako u nás, nejakých 15 stupňov. A nie je tu žiadny obchodák, ani veľké množstvo ľudí, sme tu sami. Takže to je vlastne aj také, že kvôli koronavírusu, ktorý sa šíri, tak sme zvolili takýto výlet do prírody, kde vlastne nie sme v kontakte s ľuďmi a myslím, že to je úplne ideálne. Počasíčko je tu na parádu, no. Teplúčko. No, že som si na tú zimnú bundu, som sa uvádal. Aj mikinu som si nechal v aute. Áno, krásne. Was it real or just pretend? Tell me why do you wanna end? Was he really just a friend? No sign of you at all.
Tak, tak to vyzerá kláštor Skavka z vrchu, keďže no, teplo. Keďže je zatvorený, tak som aspoň preletel dronom, vyzerá to tam náravne, pekne. Takže keď pôjme niekedy okolo, bude otvorený, určite sa tam pozrieme. Napríklad sa tam konajú svadby, takže to môže byť naozaj pekné prostredie. Úžasné a taký fajný výlet. Auto necháte dole, kúsok sa prejdete. Takže pokračujeme ďalej po schodoch a mali by sme sa dostať na Kalváriu, ktorá je nedaleko. Takže výlet pokračuje. Na Kalváriu nakoniec ideme autom po ceste, pretože hore robili nejaký výrub a je tam blato, aby sme neboli úplne zašpinení a ešte si ukážeme Kalváriu, prípadne niečo ešte možno cestou naspäť, nejaký hrad, rúsaninku, uvidíme.